Takže čus, moje meno je Matej, vítam vás pri novej sérii. Nová séria bude s Shakes and Fidget z privátneho aj normálneho serveru Svet 15. Tu som úplne začal znovu hrať. Úplne všetko, nič, žiadne huby, nekupujem nič, tu mám dosť hub. Dobre, čiže pozreli by sme sa na tento privát, link budete mať určite v opise videa. Takže zbrojná. No, hodíme si nejaké vestičky na seba. A tak, počkať. To je inteligencia, toto je šťastie, tu máme lepšie. Tu máme tiež silu. Tak, ne, prišli rodičia, toto je dobre, zle teraz, nevadí, to len rýchlo nahádžeme. Fakt len rýchlostka. Tak. Dobre. Rukavičky. Ešte by to chcelo nejakú zbraň, čo? Alebo si zbraň nepotrebujeme, čo? A pán, tu má 49. No dobré, ešte tento hrniec si dáme na hlavu. A ideme do čaroobchodu. Presúvame sa do čaroobchodu a tu máme niečo. Hodíme na seba hneď výdrž. Výdrž 2, šťastie 1, to je jedno, to môžeme sa brať. Šťastie, výdrž 2. Šťastie. To dám to sem, treba, dáme tam. No a hneď si to hodíme na seba. Ešte teba hodíme. Dobre. Vraciame sa do čaroobchodu a hľadáme ešte tento prívesok, ako keby, alebo niečo také. Inteligencia, obratnosť, výdrž, sila, aha, sila. Dobre. Hľadáme ďalej. Obratnosť 2, výdrž 2, obratnosť. Inteligencia, sila, no, pohodka. A ešte si hodíme túto silu na seba. Takže nice. A naklikali by sme si trocha tej sily. No poď. Lagy. Koľko nahrávame? 2 minútky, dobre. Dám si silu, neviem, na 35. Nech to ide cez deň rýchlejšie do rytí, tak to nemôžem takto klikať na 100, tak. Dobre, ešte vydrž, nejako naklikáme to. Ale to ide. Dík. Dobre, a išli by sme sa pozrieť na nejakú arenku. To je, no to takto radšej nie. A pozrieme sa teda hospodka. Čo je tu? Aha, dobre. Tu sa proste, a podzemka sa mi zdá, že máme všetky odomknuté, alebo? Nie, nemáme. Dobre. Pozrieme sa na Sienslavy, že koľko tu hrá vlastne hráčov. Najlepší hráč je to tak 360k. N1, Forever. Dobre, tak a my by sme si kúpili Griffina. No, pronajmúť. Tak, 14 dní, pohode. A sa tu dá kúpiť zlatý lám. Aha, dá. A máme zlatý rám. Level 1 so zlatým rámom. Ja som skopol do počítača. Tak goldy by sa mali na niečo využívať určite. 30 sekúnd. No, počkáme tých 30 sekúnd. Zatiaľ niečo o tejto novej sérii. Aha. Nepočkáme 30 sekúnd. Nice, dobre. Máme to už celé nejaké väčšie XPčko. No. Tak, za chvíľkočku máme level a počkáme si na túto podzemka. Ale myslím, že by to bolo lepšie, keby boli jednotné. Aha, tu už máme na svojom. Dobre, toto si pozrieme sa, čo mi dostalo blíka. Úroveň 4. Dobre, tu máme damage, brnení 3, brnení 2, intel. Aha, toto si môžeme dať rovno sem. A naklikame si, neviem, inteligenciu. A to nedostatok zaťaku. A niečo v obchodíku, určite zbrojnú, pozriem. A toto nelakuje, no. To som nechcel. Joj, to som fakt nechcel. Teda, takhle raz, a už nie. Šťastie, sila, výdrž.
výdrž, síla, všade síla, šťastie. Toto si môžeme jedno dať, ale nemáme peniazov. Level 3, skúsime ho. Ale asi padne. No, nice. A ideme zase hospodku. Tak. Bereme asi toto za goldík. A ešte by sme sa sem, kde to laguje. Takže... No, tu mám 206. Už by to chcel nejakú akciu v tom podzemku. Toto je ešte nuda. Taká. To je to šťastí. To je epic, není. No, to si ho bereme. Yes, takže máme level 2, čo ide akože dosť pomaličky. Ako môžu dávať tak... To na... získaná. Nice. Ale ako to nám môžu? Musí to byť proste niečo. Zdarma. Aha, to viem, čo je tam. Pošta, postava, voľby. Zlatý profil. Skvelý výber. Ja si že sa to nezapráši. Podzemí. Siensovič, pošta, postavička. To asi nič nebude. Musíme si to takto pomaličky expiť. No. Dobre. A potom ešte bude videjko z mojej hlavnej postavy. Tak, hospodka. Niečo dolevelujeme a ukončíme prvý diel. Budeme takto levelovať do vysokých levelov, dá sa tak povedať. Dobre, nice. 7, 5, máme tam silu, takže idete. Dobre. 426 skúseností. To bereme. Make the ground shake. By tam bola jedna podzemka. 15 sekúnd. Aj to preskočíme. Ale to sa musí len odlogovať proste a pôjde to. Tak. A už mi musí padnúť kľúč od podzemka. Proste. No poď. Tak, tu máme nové... Dobré rukavičky. Dobré, aby sme to takto nedržovali, ja budem možno expirovať za kamerou a aby sme sa dostali na ten vyšší level. A no, to je všetko. Čo si tu napíšeme? Napíšeme si tu niečo pekné. Koľko už natočím? 9 minút, dobre, nájsť nevadí. Pôjde 970 0. Neviem, takže dáme... No... Čo? Tu nejde... No tak dáme takto. Môj YouTube kanál Matis hrá hry. No a
tu by sme si mohli dať, neviem, môj Skype treba, neviem. Môj Skype asi viete s popiskou videa. Tak, no dobre. A asi toto. Nemám. Áno. Dáme lajčík a prečo nie? A tu máme tie brutálne rukavičky, už sme si ich dali. Tak. Zbrojírna. No poď, klikal som na teba. Toto predáme. Tak. Dobre. Párkrát si pokrikáme, čo by som ešte chcel povedať je... 9. Máme lepšie hneď. Dúfam, že táto séria bude trošku úspešnejšia ako MCčko alebo Volko. A... proste ešte to je nuda takto za začiatku, ale keď už dáme nejaký vyšší level, troška, tak už by to mohlo ísť. No. 37, 49. No dobre, každopádne to už nie je čo riešiť. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. A po prípade odber. Ako som už do 3000 hovorím, link v popise na tento server aj na ešte mám aj úkol hotový. Dobre, takže my počkáme, kým sa nám to načíta. No. Aha. Dobre. A ešte, ja to budeme ešte expiť do nejakej 9. po 10. Ak sa mi bude dať. Dobre, ak sa mi videjko páčilo, like, odber, link v popise. Majte sa krásne, čaute. Try to go and put it in the past, lack, sack, back, then, when I didn't even know where I was at, whack, crap, talent, lack, that's what's running through my stomach, I went plummet, even utter, you don't love it, I rebut it, times 100, now it's been alleviated, deviated from a lie, you know people telling me I need to be this, I'll be quiet,